Dobre, najprv vyšibeme babku, potom tetu, potom pôjdeme naspäť doma a mamku jebneme do vane. A jak sa dostaneme ty do krev? Jak však, normálne. Čo s tým vojakom? No nič. Vlez si do mechu. Čo? Čo s tým potom? Ja niečo vymyslím, pod. Piče. Hej, kam ideš? Díky, tatko. A čo nemáš doma smecáky ako do piče? Tam sú najbližšie, o tých viem. Ja, no dobré, ale musíš vypísať otáznik. Piče. Čo? Máte pero? 1 hour later. Dobre, vyplnené, podpis. Páči? Hotovo? Ešte jeden. Two hours later. OK, páči sa. Díky. Počkaj ešte podpis. Ten. Páči. Díky, nový. No počkaj, kam ideš? Však vyhodí ten smeták. Ale ja som tam nepustil ešte. Však som vypísal 2 dotazníky. To je jedno, ja vím, že ojebávaš a ideš iba. Piče! Poď sem. Ty také bát. Jozolku chceš, áno? Hej. Tu ju máš. Ideme. Lexo, to sa dávno hovorí na pičovinu zas.